Vítajte pri sledovaní relácie u Slováka. Ja som Žojky. Markíza. Tajovské lesy. Ja som Stará lesná. Stará lesná. TV Odkiaľ Diky. ste vy? Joj plus, tak skúšim, co se dá. Jo. A to je vlastne ten plavčak, čo to je? Minister školstva. Ostrite, jasné, to si ho podáme. Jo. Treba dať otázka naozaj v takého Slovensku. Čo si myslí o Slovensku a tak. Tak trefný názor povedal minulé, no fakt veľmi sa mi to páčilo, veľmi. To je veľmi dobrý politik, ako ja neviem, čo si všimli, Dúfam, že bude mať čas, lebo väčšina dobrých politikov nemajú času. Či by Slovensko výnimočné? Viete, čo momentálne sa ponáhľam na rokovanie, nemám čas, ďakujem krásne. Prosím vás, pán minister. Môžeme sa spýtať, čo si myslíte o Slovensku v dnešnej dobe? Ešte raz sa ospravedlňujem, nemám času teraz. Poprosím, nebuďte jak pán Fico. Nie, ďakujem krásne. Skúste nám odpovedať aspoň na nejakých pár otázok. Je mi to ľúto, fakt vážne. Aspoň o zdravotníctve. Čo si myslíte o zdravotníctve? Prosím vás, jedna otázka. Čo si myslíte o vzdelávaní na Slovensku? Myslím si, že som to povedal v predošlej otázke. Ďakujem krásne, nebudem. Čo si Pán minister, myslíte? prosím vás, nebuďte, pán minister, no tak. Pán Plavčík, ja len by som sa chcel Tajovské lesy. Čo si Áno, Robo? myslíte? Môžete prerušiť, keď s vami rozprávam ja? Pán Plavčík. Môžete uhnúť? Nie, ďakujem krásne. Pán Plavčík. Novinárov sú zakázané, hej? Aj, tak je toto jedno, ja už zláčna som. To neviem, to mi píše do vietnamskej kultúry, znáš, to Oni už jedia miesta stále nie. Čo ste si dali? Nejaká čínska polievka s rezancami, s rachom a nejaká kukurica. Ale to neviem, no to už... Daj žiadne meso, to Kukulice, ne... kúkajú, už Žiadne meso. Dobrý deň, nech sa páči, polka, užite, mi páči, že meškaj. Nevadí, no čo? Kde si čo objednali? Kúra na zelenine. Nech sa páči, veľmi dobre, lega si to. No, ďakujem pekne, no. A ty, Levočka. nech sa ti páči, ty mladý pán, Livočku. nech sa ti páči. Ďakujem. Ja vodu. Kúp si. Ja tej lyžičky sa zabudol vám dať. Paličky, neviete paličkami papať. Lyžičku. Lyžičku lepšie, dobre. Ďakujeme. Ako sa vám páči na Slovensku? Jo, veľmi pekne na Slovensku. Krásne tu je, veľmi krásne. Slovensko. A je vás tu na Slovensku veľa? Jo, veľmi veľa tu je. Čínske obchody, reštaurácie, malala. Tam je veľa, kvalitné veci, všetko. A čím je pre vás Slovensko výnimočné? Jo, mladá pani. Kozy veľké majú baby, aj malá. Zdravím chalani, môžem sa vás niečo opýtať? Jasné, že kľudne pohode. Ne, nemám čas ja. Zajtra písomka. Práve sa učíme na maturity, vieš, maturujeme, áno. Ako sa vám páči na Slovensku? Na Slovensku, viete čo vám poviem, všetko je v pohode, akurát Bratislavský hrad tu je taká zaujímavosť. Potom máme Dobšinskú, ľadové jaskyne. Keby ste mali stretnúť na Slovensku pani Evu Mazikovú, lebo toto je všade, hej. Toto je, kde príde, urobí bordel. Hej, takže... A máme aj Dunaj krásny, akože... Určite je tu toho veľa krásneho, ale čo by som chcel konštatovať je to, že určite by ste mali taktiež stretnúť našu vládu a parlament. Krásna budova, veľká, či sa čudujem, že viac tam sa investuje. A ešte čo by som chcel na Slovensku? Demokracia. Ja si myslím, že demokracia nie je na Slovensku, ale demokracia je v parlamente len. My o tom by sme mohli polemizovať viac, takže nemám času ja, víš, takže ja sa musím tu učiť. Tak vám ďakujem za rozhovor. No, dobre moja. Viete, jak sa povie žaba po bratislavsky? Nie. Žaba, ne? Tu len kuria, toto. Neznám, čo by še, my mohli aspoň trošičku, že
Neznám, vôbec to tým chlapom nezáleží na tom, že by poriadok bol. Zdravím, Helenko. Zdravím, jak se máte? Zdravím. Hej. Hej, v malým ste na prechádzke, hej? Tak. Hej. No a tam malého máte bar šumného. Kubar vyrostol. Dobrý den, mladá paní. My jsme z televize Stará Lesná, můžeme vám trošku něco natočit? Co to tam ste? Dobrý deň, co? Co ste utorili, co? My jsme z televize Stará Lesná, chceli jsme s vámi něco natočit. Aj z televízie ste? Bože, taká neupravená to by točí do telky. Helen, preboha, ja še asi... Páči sa vám na Slovensku? Na Slovensku, či še mi páči tá... Čekajte, bo keď me kameruje kamera, tá... To nevidzem. Co chce, jakú... Slovensku chce, nie? Dačo, že... Čo sa vám páči na tom Slovensku? Tá, hej, nie? Dalej, keď mám hovoriť trošičku o tom Slovensku, tak znáte, kedy boli aj to tie rohlíky inakší. Spišské parky ani nehutorím, to teraz sama múka je. A to še už nedá ani jesť, ja už neznám, co máme to mužovi dať, znáte, to už len zemiaky. No, ďalej, co ešte by som povedala, že ja neznám, poznáte túto pesničku, že a ja taká zivočka, cinkliky vom. Znáte túto pesničku? Znám. A daj ako ešte inakšie, znáte? Bo to tá moja obľúbená je, ale ešte takú zo slovenskej kinematografie, či jakšie to, alebo ešte také, že moja dzivka mi naučila, že playlist. A už znám, co to znamená playlist. A ona mi normálne vytvorila takú muziku, keby ste znali, by ste še pošikali, bo to tak som povo. Celkom šumný playlist máte. No, táto ešte sa neznali všetko. A musím vám povedať, že aj napriek tomu všetkému ja fakt naozaj ľúbim toho Káju, znáte. On taký boský je. To ten božský Kája. Jak on zašpíval tú pišničku, že kde pak ty vtáčku, nic to máš. Znáte, ono vyše šmeje sa, ale to moja obľúbená pesnička a nedám dopustiť. Furt točí nejakého rytmusa. Ja neznám, to nejaký cigáni, to ja neznám, ale on tam v kúse iba nadáva na to Slovensko, no ale toto je mladé deti, ho majú radi. Dobre. Čo je také výnimočné na tom našom Slovensku? Čo by si tak vyzbihla? Co ja znám, tá Helen hutorela, že ona minule bola v Košicoch a hutorela, že to ten dom svätej Alžbety, že to bar krásny, že už by sa mala na ňu aj ísť kúknúť. Roznáte? A také ľudovky. A keď ja im chcem povedať, že je taká šumná, rozumiete tú pesničku, čo som vám trošku zašpívala, znáte? No. Dúfam, že šumne som zašpívala. Pekne. No, ďakujem. Aspoň keby toto Helen počula, že ja v telke budem o naše polšťane pri Samveru. Bože, toto. No, kedy to bude v telke? Kurník Nový Zice, milión, spomeniem! My vám pekne ďakujeme za váš čas. Helen, neuveríš! Helen, v telke som, čau, Helen! Čau, Helen! Som v telke, no tá trošku meno, hej, čo? Ona mi pri Samveru neverí, že ja v telke. No, kúkajte tu, Helen, tu vidíš, Helen! Zdravím Slovensko! Bore, kto sa chce zvodiť? Dobre, Kače, dúfam, že není si exekútor. Nie, dobrý deň, sme z televízie Stará Lesná. Mohli by sme spraviť s vami dokument a rozhovor. Rozhovor či dokument? Rozhovor. Bore, Kačo prišiel popratať do telkínu. Poďte. Ste radi na Slovensku? Jo, pate, tady sme dobre na Slovensku, však Fico nám dáva nové. Máme podporu? Máme. Ale trošku. Hej, ako, vidíte, stále máme čo jesť, čo piť, chápeš, že, Gačo? No, jakú dáva ďalšiu otázku? Ako hodnotíte rómskú kultúru?
Eci, povedz ty dačo, bo ja už veľa rozprávam. Rytmuse, nebo také, nebo takhle. Znáš, kde je cigánsky ty? Jo, poznám. Je rovnaký, prostě úplně ale. Nebo my jsme jako taky frajeri. Chápeš, že? Chápem. A pozor, my máme Mamo, tady po chalosu! všetko. Žádné čorky. Mamo, po chalosu! Joj, môj. No, tak. Le, camore, dimmi no fa! Le, rolicon! Già! A teraz mu to povedz. Dajme návry! Aký návry? Co by ty je? Ty pádí garčo!